No mne to pripomína jeden môj zážitok z onkológie. Ležala som na posteli, kvapkala mi, dožili chemoterapia a na vedľajšej posteli ležal nejaký pán a tomu práve tá chemoterapia dokvapkala. A keď mu už dokvapkala, stál, postavil sa konča mojej postele a hovorí: pani Feldeková, ja som kamenár. Robím najkrajšie pomníky široko ďaleko z karárskeho mramoru a viem tam aj tak zapasovať fotečku. A potom zobral do vrecka, siahol a vybral vizitku, podal mi ju a povedal: dajte to pánu manželovi, keby tak pre každý prípad. Ale no tak čo? Tak je to reálny pohľad. Áno. No. Obchodného ducha.